Deň 29 na ceste pešo do Afriky, akurát som v pizzerke, bol som si dať pizzu, bola celkom fajn. Som tu na takom menšom meste. Dneska počasie už bolo lepšie, nepršalo konečne, ale bol strašný úpek a išiel som 36 km po cyklotrase, takže to nebolo boh vie čo, ale nejako sa to dalo zvládnuť. A mám najdutý park, kde budem spať, takže ešte tu posedím ale 2 hodiny a pôjdem sa tam presunúť a postaviť si stan a tieto všetky veci. Tak zajtra sa vidíme a pokračujeme.